Východná skupina Extraligy juniorov v basketbale pokračovala ďalšími zápasmi. S našou kamerou sme boli na súboji Michaloviec so Svitom. Prebiehal v telocvični gymnázia Pavla Horova. Domáci hrajúci v bielých dresoch sa ujali vedenia. Postupne však hostia prebrali iniciatívu. Lepšie zakončovali a prvú štvrtinu vyhrali. V druhej časti sa darilo aj domácim. Zlepšili nielen pohyb, ale aj koncovku. Útoky sa striedali na oboch stranách. Družstvá predviedli kvalitnú hru. Ani jeden tým si však nevytvoril rozhodujúci náskok. Po prvom polčase hostia viedli tesným rozdielom. Aj potom bolo stretnutie vyrovnané. V poslednej časti sa však vyfaulovali domáci Štec a Lavrinčík. Kvôli úzkému kádru už domácim ubudli sily. Nakoniec Michalovce prehrali so Svitom 70-76. V ďalšom domácom dueli Michalovčania podľahli Liptovskému Mikulášu 61-80. Tento duel im nevyšiel. V poslednom zápolení základnej časti juniori 1. BK doma nastúpia proti Humennému. Tento súboj sa uskutoční v sobotu 17. januára o 17. hodine a 30. minúte. Potom už na michalovských basketbalistov čakajú súboje v skupine o 9. až 12. miesto.